Ahojte, máme tu druhé pokračovanie, alebo tretie, tretie asi z hry Mašiniek a začíname hneď tak z ostra, máme tu menší problém, nebo spíš my dva máme problém. Naša spoločnosť investovala značné prostriedky do technológií na spracovanie klád, ale dodávka klád vašich firmov je steží polovina toho, co naše píly dokáže spracovať. Očakávam, že zvýšite dodávku klád alespoň na polovinu kapacity našich píl. Môžem si vybrať polovinu kapacity, plnú kapacitu, alebo to je váš problém. Neviem, chcel som sa zamerať už konečne na to uhlie, ale znie to ako dobrá výzva, si myslím, takže plná, dodajte 400 klad během jedného roku do jakékoliv píly. To by sme teoreticky mohli už aj s týmto zvládnuť, si myslím, nie? Teoreticky. Áno, tu má. Ty prde. Aj. Tu je presne ten problém, čoho som sa bál. Tak ja to vyrieším svojsky. Bol som upozorňovaný, že tie semafóry dávam veľmi zaujímavo, ja viem. Je to môj štýl. No tak, napoj to. No, že strašne veľa semaforov dávam, ale počkaj, ja toto nemám pripojené. Ojaj, našli sme problém. Máme problém. Toto nemám pripojené. No tak, zbúraj to. Frajeríme, nerobíme zo seba frajera. Aha, on to tam. Ne-e. Fúha, jak to spraviť? Teoreticky. Nevytočíš to sem. Ale uhní. Dobre, uzná to aj. Napriek tomu ja to skúsim upraviť. Mám tu fakt veľa tých semaforov. Ale vravím, ja sa bojím toho, že skrátka oni do seba nabúrajú. Čo by sa nestalo prvýkrát. Takže to musíš napojiť. Aspoň takto. Keď už nie inak. Aha. Vadí, dáme sem. A zase tu mám milión semaforu, ale to nevadí. Ono sa to vstrebe. Len ja proste musím dojsť na ten. Kokos, ja som sa zlako, že do seba nabúrali. Na ten systém. Ja teoreticky tu môžem spraviť jednosmerku. Na tých semaforoch sa dá robiť jednosmerka, čiže nejak. Neviem jak. Čiže tady to bude vchádzať len. Tady to bude vychádzať, choď. A teoreticky by sa nám, keď nebudeme mať tieto obojsmerné, tak by sa nemali zasekávať. No padaj, ty kokosti, to trvá. Tak, what? Nedáva zmysel. Op! Bože, mi niekto. Tu je viast? To aj som chcel tam viast. Jak toto mi. Vie mi niekto? Neviem. A to keď to bolo dobré. Neviem, jak sa mi to podarilo. Ale. Up. Ne? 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 A takto. Čiže. Ono asi smer. Tak, super. Čiže dva viazdy sem a jeden tam. To by mohlo byť. To by bolo v poriadku. Tuto musím nechať obojsmerné, lebo budú vchádzať a vychádzať do stanic. To nie je problém. Tu takisto. A máme problém tu. Neviem, prečo tento prešiel. Áno, estetika. Ja viem, len proste. Ja som to musel tedy nejak vyriešiť. A najjednoduchšie riešenie pre mňa bolo proste postavať tú okružnú jazdu. No. Aha, dobre, tento išiel tam. Super. Bingo. Teoreticky tento by mal prejsť sem. Krásavec. Tak, to super.
Nelúbi sa mi, jak to tu mám zahnuté. Aha, kvôli kopcom. Dobre, to, tak sa mi to začína ľúbiť. OK, a ten teraz čaká a pôjde sem. Aha, ne, ten pôjde ďalej a tento kam ide? Wow, som zmetený. Počkať, ale my musíme dodržať tu 10-6. No, nevím, nejak to nevychádza. Potrebujeme, jak dlho tu budeš nakladať? Máš dostatok? Máš veľmi veľký dostatok. Teoreticky to vieme vylepšiť. 59, 90. No. Tento budem musieť zrušiť. Otoč sa. Prčíc. Aj s tebou. S vama. Teraz nabúrajú do seba a... Fuck! Just ne. Máme problém. Prečo? Otoč sa. Ne, ja som to vedel. Tudu. To musím zachrániť nejak. Ešte, že to je taká to možnosť otočiť. On keď stojí, vtedy sa vie otočiť. Ale prečo nešiel sem? Choď tam, choď ďalej. Dobre, a teraz. Dobre. To bolo tesné. OK. Ako nebolo by už všetko jedno. Tak. Dobre. Ten prejde. Super. Myslím, že môže byť. Neviem prečo proste, keď má odtiaľto chodiť len sem, prečo sa otáča tam tým smerom, absolútne nechápem. A jak sa tam vôbec dostane, jak proste to sa dokázali pozamieňať, kade tade. Evidentne, nie som schopný spraviť, jak to nazvať, zložiť. Dobre, tak to budeš sem. Ne, sem, do prčíc. Takto, a ty pôjdeš. Ne! Sem. Viast, a ty pôjdeš von. Jo, ale ten preletel jak... Ne! Takto, dobre. Takto, je to úplne super, ideálne. By som to chcel zmenšiť, nech to nezabera. Prečo to... Takto. To zbúrame. Nechcem to tu. Nechcem mať také veľké obkľuky. Dobre. Vlak, zas kde čakáš? Dajte mi pokoj. Nestíham. 315, to by sme mohli stihnúť. OK, ťažká voľba. Poviesť firmy sa roznesla do té míry, že sa nám tu hromadí nabídky na služby. Bohužiaľ nemôžeme aktuálne vyhovieť úplne všem. Také nejaké maily mi chodia za kľúče. Z tých zajímavých som vybral dve, ktoré sú velice lukratívní. Jedna sa zákazky na převoz lidí, anebo převoz železa do nejakého průmyslníka. Chceme ľudí. Ja chcem ľudí. Dobre, dobrá voľba. Je to jednoduchá státní zakázka na rozvoj infrastruktúry. Nic složitého až na to, že sa jedná o najväčší zakázku v histórii našej firmy. Super. Oh shit. 2000 ľudí, ty prďo. Kebyže viem, že to je taká zložitá, tak sa na to vyprdnem. Každopádne budeme potrebovať... Ne, tam... Takto by sme teoreticky to mohli obísť. Tieto 4... 5 miest by sme mohli... 6? Spravíme takú extra, najdlhšiu trasu zatiaľ u nás. Ja by som išiel do toho. Ideme do toho. Proste... Prachy... Nemáme extra veľa? Ale to nevadí. To nás nezastaví spraviť... najdlhšiu trasu v histórii... našej spoločnosti. Pokrieme... Každý malinký kútik. Sme všade. No. Jak sa tu vytočím? Netuším.
Musím pokryť aj ten malý. Chcem pokryť ten malý. A to nevytočím zase. Jedine, žiaľ, upraviť terén. Vlastne tu. Pôjde takto. Dal by som takto. Tak to môže klesť, to je jedno, na sersi. A ešte vlastne budem musieť upraviť to. Dobre, to by sme. Prečo sa vždy prepnem, keď nechcem úkoly, železnice, toto. Odtiaľ to pôjdeš. Ty vole, ďalší smrad malý. Je to spravil takto. Úplne debilne sa to bude otáčať, ale to nevadí. A potom. Moment. Až sem. Chcel som ísť vždy až tam. Asi, hej? Prečo nie? A odtiaľ to, kde si. Takto sem. A pôjdeme. Tak. Oh. Ha! Dobre, tak toto bude extra dlhé. Takto. Tak, dobre, preleze tade, suprovo, otočka. Čo sa týka estetiky, je to podľa mňa úplne krásne, nádherne. Som to nedomyslel. Ja to budem, ale. Ja to skúsim. Tak to, tade to. Sem. Čo? Ne, ja som nechcel kliknúť. Čo sa ti nelúbi. To prčic. Nejde stoupať šikmým dílem. Ty vole, to ja ani nevidím, že je šikmý. Podľa mňa je úplne hnusný a to je úplne iné niečo. Tak je to. No tak. Tak, net. Aha, on ide až. Čiže teoreticky, máme problém. Jak to najlepšie spraviť? Tunel nemôže byť v zákrute, to sme sa dozvedeli. Mám úplne zle, on bude musieť ísť až takto a takto sa napojiť. Čiže bude musieť. Upravovať terén. Dobre, dobre. Šikulka, JC, šikulka, šikulka. Tak, do prčíc. Bingo, dobre, no. Kde sme mali ďalšiu zastávku? Ty kokos. Sem, už teraz poviem, už teraz viem, že proste sem sa vytočím úplne na pohodu. Ono to úplne blbo ádže niekedy, že je tu možnosť ísť niekade, ale ono si to ide vždy svojim životom. Neviem, podľa čoho to počíta. A tu máme už posledné dve. Takto a. Napojilo to? vždy mám chuť ofúknúť ten dym, prach. Nemáme tu ešte niečo? Ne. Toto, ale je ďaleko. To neriešime. Každopádne potrebujeme jedno depo. Mesto sa bude rozširovať. Tak to dáme sem. Semafor. No. A teraz potrebujeme ten najlepší možný. Dobre, to som kúpil. Potrebujeme. Raz, dva, tri, štyri. Poštový. A my ešte nemáme prvú triedu. Tak dáme 5. Dáme poštový. Takto. No. Teraz to bude veľká sranda, trasa. Naklikávať zase klasický tras. Sem. Sem. Trojka. Štvorka. Peťka. Šesť a sedem. Ale tým ešte nekončíme, lebo potrebujeme ísť naspäť. Tak.
Toto by mohlo byť nejaké, že uzavri, alebo také niečo by tu mohlo byť. Dobre, a štart. Ja som to mal pauznuté, sakriš. Dúfam, že zabočíš správnym smerom. Áno, inteligentný si. Super. Preč? Ja tu nemám odbočku? Aha. Ja budem musieť robiť tie dvojkolajky, lebo... Lebo ma z toho šlahne proste. Tak to... Raz kade ideš? Tam. Pôjdeš späť. Hovorím späť. Tade to. Tu budeš vychádzať. Vychádzať hovorím. A tu budeš prichádzať. OK. To máme. Dobre, to vyšlo. Ktorý ešte? Tento. Ale ten, s tým nič neurobím. Proste on tu má obchádzku. What? Jak mohol vbehnúť do protismeru, mi povie niekto. Kámo? Aha, nie, dobre. OK. Sorry. OK. Dobre. Super, toto máme vyriešené. Neviem, prečo tam tak dlho čakal, keď tam mohol prejsť. A tento už jede. No, a ja som stratil som tu svoju najdlhšiu trasu. No tak, kde je? Je táto, že? Kde je to ona? Že si to ty? Aha. Je to ona? Není to ona, tak... To prdele. Kde si? Však, ale on je proste len slimák. On nečaká, ja za to nemôžem, že je pomalý. Ty brďo, ono to nezvláda. Ono to je preťažené podľa mňa. Koľko ideš? 25? Oh. Tak tu máme problém. Proste ten vlak je asi preťažený. Alebo tie vlaky sú preťažené. Tu máme ten náš. Dúfam, že aj ty mi tu budeš zjapať, že čakáš na niečo. A nakopem vás všetkých. Takže super, zatiaľ sa oplatil ten vlak, prečo ne? Lebo to zase není on. Je, dobre, je, okej, okay. Čt, klidek. Super, získali sme odmeru, nová mašina, žiaľ, toto nevieme teraz spraviť, Klatovi, aha, dobrý deň, chcel bych vás, kontrakt na vybudovanie železnice Klatovi a Friedek Místek, že Friedek, čudná. Ne. Ja nechcem ísť cez horu. Ja nemám rád hory. Ja brutálne neznášam hory. Za ani nedá kde postavať. Shit. Je to šikmé. Potrebujeme to dať sem. OK. Fuck. Tu bude stanica, no. A my sa potrebujeme Klatovi, kde... Prečo taký prdinec musí mať vlak? Proste ne. Ne, kde je tunel? Tady je to... Kokos. Nedostatek žetónu, no fasa. Aha, ja nemám prachy. A 1800 dokonca by som potreboval. A mám veľmi málo. Mám 476 prachov. Takže netuším. Ale ono by sme to teoreticky mali vedieť zarobiť. Pri najhoršom skrachujem, čo pri mne nie je absolútne nič nové. Nelze staviť na skale. Proč? Ty vole, oni vedeli prečo. Čiže ja to budem musieť buď takto a ale nemôžem. Aj tam je skala. Prečo? Zase čakáš.
Ty vole, jak? Vysvetli mi, prečo tento debil ide rovno, keď nemá ísť rovno. Nemôže ísť rovno. Proste je tam... Teraz fakt neviem, či robím chybu ja, prečo zase tento čaká. Lebo tento čaká, na čo čaká. Veď zase na čaká... Ne, ja to spravím inak. Ja si to spravím. Prúchozy. Dúfam, že to nadpojí. Tak. Nemôžem tam spraviť obyčajný semafor jednosmerný. A teraz, keď sa nepohneš, no veď za to. JC chytá nervy. JC. Potrebujeme vyriešiť tie klatovy. Ťažká voľba, pouze politika. Jak vybudovať klatovy? Klátovi? Pán a pani klátovi asi. Teraz som sa preklikol mimo okna. Teraz mám černú obrazovku. A teraz sa mi to seklo a utekal mi obraz. No dobre. Znova. Takže klátovi. Klátovi hovorím. Hovorím klátovi. Tady. A Fridek Místek. Tady. Jak? A teraz teoreticky, teraz je to fajn, že tu je hora. Ja neviem, proste neviem. Jedine to takto nejak stočiť, nenapojíš to? Proste nájdi si cestu, nie je jedno jak, kade, kedy, prečo. Teoreticky by sme to mohli dať. Áááá, ja som tu už niečo našiel. To dám takto. Budeme veľa upravovať terén. To mi je jasné. A viem, že ma to bude stať brutálne veľa prachov, ale teoreticky... To je za skala. Naozaj stoupať diagonálnym dílem. Ale tu si stúpal. To potrebujem zarovnať až tu. Čiže nevidím. Debilný prach. Tak to... Ja vím, že to hrám proste tak, jak to hrám. Vím, že som v tom zlý, ale proste... Sám sa čudujem, prečo ma tajkunovky bavia, ale bavia ma a budem ich hrať. A je mi to jedno. Tak, a že si to dokázal. Nepýtajte sa, jak. Ja som toto musel... To, čo som tam staval... alebo vyrovnával, upravoval terén... Tak, skrátka, som musel zrušiť, lebo som si nevšimol, že tu je skala, cez ktorú sa nedá, na ktorej sa nedá stavať. Takže taký menší problém tu nastal, čiže som to musel zbúrať. Ja som už určite brutálne v minusy. Ani nie. Myslím, že je to v pohode. Ja chápem. Proste, áno, zase si zdávaš všade tie depa, ale nie. Ja to skrátka nebudem ťahať z úplne... Tu som nemusel dať ten najlepší. Raz, dva, tri. Tento... Trasa, poď, pôjdeš sem a keď nám to uzná, tak to rozšírime a štart, hotovo, koničivá, finish všetko, takže máme, dnes sme postavali, postavali sme Fridek Místek, dúfam, že nám to čo chvíľa uzná, ale až musím previesť 200 ľudí, počkaj, ne, to není ono. Kde to bolo? Nepostaval som to vzlom. Ne, Klatovi. To musí, nádraží u miesta Klatovi. To je v pohode. Dúfam, že to nemusí byť nejako úplne presné. Keď mi to neuzná, tak ma drbne. Jo, uznáva to. Takže sme postavali. Ty vole, toto sme neoptimalizovali. To nevadí. Kašlem sa na to. Každopádne, postavali sme... Klatovi... Fridek Místek, ale na čo som najviac hrdý, my sme postavali najaktuálne najdlhšiu trasu v našom meste, extra dlhú, ktorá, bacha, plne naložené vagóny máme, takže jednoznačne ja ešte mimo záznam ho odkloním do depa, rozšírim vagóny ešte o nejaké 2-3, asi len o 2 bude stačiť. A
Už konečne snáď v druhom dieli, v ďalšom dieli sa pozrieme na to uhlie, nech už konečne môžeme... Dobré vztahy, aha. Na to sa ti prdím na ďalšiu úlohu. Ale zase tu to stačí. Na tej ďalšej časti trasy. Tu už zase to nie je plné. No každopádne, uvidím, ešte nechám si to tu obzrieť, obzriem si to tu, či vôbec to rozšírim. Ja vám ďakujem za sledovanie, určite lajkujte, komentujte, zdieľajte. A neviem, čo všetko možné. Majte sa krásne a niekedy na budúce. Čau, čau!